Tuto je laťka. Ani sa veľmi nezmenila. Ryby som im ukazoval zavesené pekné, ktorú som chytil a tak, no. A to je už vnuk s nevestou, tento so synkom. Joj. Áno, dve dcery, jedna je doma, jedna je tu. Áno, robila som jej 10. A veľmi rada mala tmavší chlebík a keď som ho obložila šunkou, to mala rada zeleninu veľmi nie. Vieš, koľkokrát aj vybrali len z chleba, dobili do toho. A jablčko som jej dala k tomu. No, môže byť. Bola by som rada. A ona tiež by bola šťastná. Tak idem robiť 10. Dobrý deň. Výrobky od Taurisu priamo na váš stôl. Šunky, salámy, klobásy, párky. Ďakujeme pekne, potešili ste nás. Drahá Vlaďka, spomínam na teba, ako som ti pripravovala 10. a vždy ti chutila. Prajem dobrú chuť. Ľúbim ťa, tvoja mama.